Európska slobodná mládež. Vždycky boj je bojom hlavne o mládež, pretože mládež všetci kormi slobodu. Víte mi tam nejaký drobák. Je to ešte skvělý. Na nás mladých hlasíkov na Európsku národov. Nenechajme, aby Európsku mládež nebyla obrobená smutným multikultúrnym. Zrunovaný, vole. Nenechajme medzi mládežou rozprávať jogy. A hlavne nenechajme, aby sa z mládeže stalo stádo konzumentov kapitalistických hnusov. Ak toto dopustíme, tak sa stane hlúpa masa oslepená honbou za peniazmi. Honbou za pôžičkami, ktoré ničia ľudského ducha a ničia našu krásnu európsku kultúru. Jediný, komu vyhovuje takýto stav, sú medzinárodní bankári, obľúdne veľkými nosmi. Vyčisťávajú nás, stávame sa nevoľníkmi vo svojej krajine. Chceme byť ďalej nevoľníkmi, chceme, aby naše životy ovládal finančný kapitál a ľudia, ktorí sú cítiť. Nie, jedinou odpovedou je náš aktívny odpor. A nie iba v určitých krajinách, odpor v celej Európe. Všetci európski nacionalisti sa musia spojiť do jedného celku. A to nepriateľ veľmi dobre vie. Kebyže všetci spojíme, ťažko nás porazí. A tak vyvoláva medzi nami rozpory a potičky. Preto musíme všetci povedať spoločne nie šovinizmu, ktorý rozdeľuje európske národy. Nechceme už viac vražedné vojny. Chceme ísť spoločnou cestou k európskemu snu, ktorým je snom každého nacionalistu. Európsky sen, to je Európa silných a samostatných štátov. Áno, chceme, aby naše štáty boli samostatné, nie súlami mocných, ako sú USA či Izrael. Nechceme sa zúčastňovať na ich vojnách, nechceme sa zúčastňovať na vraždení, ktorých sa dopúšťajú. Vraždenie rukou sionistov sa odohráva každý deň. Nespočetne veľa Palestíncov bolo zavraždených alebo vyhnaných do svojich domovov. Koľko budeme ospravedlňovať zločiny vyvoleného národa? Národa, ktorý má vo svojom štáte nastolený fašistický a rasistický režim. V tomto štáte nemá práva nikto, kto má inú krv ako oni. Ublížené bolo aj našim bratom Srbom, keď ich mnoho zahynulo pri bombardovaní ich krajiny. Aby toho nebolo ešte málo, okradli ich o kus historického územia, ktoré im odkradajú na patrí aj kolískou srbského národa. Ktorý národ alebo štát bude nasledovať teraz? To všetko pravdepodobnosťou Irán, pretože už nechce podrobiť USA. Zastavme USA, zastavme Izrael. Taký žil by si žádnou nedostal, ale to je ďaký čas Možno si niekto hovorí, že nás v Európe sa to netýka, ale dotýka sa nás to veľmi. Navrhol sa na mužské sionistické vojnové mašinérie môžeme byť aj my. Preto nesmieme poľaviť našom úsilí získať si slobodu. Pretože sloboda je to najsilnejšie, čo človek má. Moje slova ukončí citátom od Milana Rastislava Štefánika. Kto si myslí, že mu slobodu druhý vybojujú, ten je nie je hodný. A to vystihuje všetko, slobodu si musíme vybojovať. Verný sebe! Hurne napred! Najútro.